sa pozrieť, čo dokážu tieto 3 produkty. Ranné líčenie si s nimi spravíš doslova za pár minút a hlavne schováš padajúce viečka a máš absolútnu istotu, že sa ti nič, ale vôbec nič počas dňa neotlačí. Podklad mám už hotový a začínam vodeodolnou konturovacou ceruskou. Ja som si vybrala hnedý odtieň, ale na výber sú ďalšie 3 odtiene. Takže ceruskou si len prejdem zľahka po myhalniciach na hornom viečku a hneď pomocou tenkého guľatého šteca rozpracujem. Kým ceruska nezaschne, dá sa s ňou krásne pracovať. Linka vôbec nemusí byť rovnomerná, ide o to, aby sme si pripravili podklad. To isté urobíme aj na spodnom viečku, potiahneme linku a pekne ju pomocou guľatého šteca rozpracujeme. A teraz tá najlepšia finta na padajúce viečka. Pozerám sa priamo pred seba do zrkadla a presne tam, kde mi končia myhalnice, si len zľahka naznačím očnicový oblúk. Vezmem veľký štetec na rozmazávanie tieňov a vytieňujem ho úplne dostratená. Týmto trikom to očko neskutočne otvoríme a absolútne vymažeme akýkoľvek unavený alebo zapadnutý pohľad. No a teraz prichádza na rad tekutá vodeodolná linka. Má geniálny pevný hrot, ktorý k oku budem len tak jemne prikladať, čiže robím len také malé pomlčky a len ich spájam. Takže sa toho nemusíš vôbec báť, ani tá, ktorá v živote nevedela spraviť rovnú linku. Linku môžeš ukončiť pri vonkajšom kútiku, alebo kto má odvahu a chce trošku šmrncu, urobí si na konci malý chvostík. Ale ak aj nie, nič sa nedieje, oko už teraz vyzerá fantasticky a je krásne zvýraznené. A teraz prichádza na rad koruna celého líčenia, riasenka. Výber je obrovský a každá si nájde to svoje podľa toho, aké riasy má a čo od nich očakáva, či sú krátke, dlhé, či chceme mega objem alebo predĺženie. S týmto vám samozrejme veľmi rada poradím. Ja som si dnes vybrala riasenku Ultimate v hnedom odtieni, pretože tá farba je neskutočne nádherná, prirodzená a riasy super zahustí aj predĺží. No a toto je výsledný efekt. Čo na to hovoríte? Ak sa vám toto kombo páči, mám pre vás skvelú správu. K celému tomuto balíčku teraz odo mňa získate mini odličovač očí a tieto štýlové sponky úplne zdarma ako darček. Ak ťa to zaujalo, napíš mi sem do komentára slovo letáčik a ja ti okamžite pošlem všetky informácie.